Už ste počuli o laku na zuby? Táto vec by mala fungovať presne takisto ako lak na nechty, iba že na vaše zuby, takže si ich môžete natrieť na akúkoľvek farbu. Toto sú aj prirodzené zuby, žiadny beauty filter. V prvom rade by sme si ich podľa návodu mali vysušiť, takže... A suché zuby potom môžeme pretrieť. Ja mám takto bielu farbu, ale naozaj majú všelijaké odtiene ešte aj glitrové. Takže natrieme to a počkáme, kým to zaschne. Dala som si na takúto vec a je to držalo otvorené. Mali sa to uschnúť a potom na to môžeme dávať ďalšie vrstvy. OK, myslím si, že ten rozdiel je tam dosť evidentný, ale poďme si spraviť aj druhú stranu. Teraz pozerajte na ten rozdiel medzi hornými a dolnými zubami. Myslím si, že sa zhodneme na tom, že to funguje. Teda som si dala teraz 3 vrstvy. Či to vydrží cez deň počas toho, ako budem jesť, neodporúčajú veľmi jesť, takže hamburger a kolu si v tom asi nedáte, ale ak sa chystáte von a chcete piť iba nápoje cez slamku, mohlo by to fungovať. No je to v podstate iba kozmetický prípravok, takže vám to v skutočnosti zuby nebieli, iba ich nafarbí. No a keď už to ďalej nechcete mať na sebe, jednoducho si to takto zlúpnete. Tak, už mám naspäť svoje prirodzené zuby a povedzte, či by ste to vyskúšali alebo nie, som zvedavá.